nehovorte mi, že spíte všetci v Čechách. Alebo nie ste matematicky nadaní? Koľko je tých kruhov? Rozhodla som sa, že vám spustím časomieru. 2 minúty máš na to, aby si zavolal a povedal mi to číslo, ktoré je v obálke. Štart. 2 minúty, 2000 korún a chcem počuť číslo, koľko kruhov vidíš na obrázku. 2000 korún, čas ubieha. Časový limit. $5000 korún. A vrátili sme sa späť k materiálnemu. 5000 korún je u mňa. Tak si užívajte teda toto. Možno vás to naladí. A potom začnete počítať. A ak chceš mať takúto krasavicu doma, 5000 korún ti na to stačí. Ešte aj mňa tak zaujala, že neviem ani, čo vám mám ešte povedať. Telefónne číslo už musíš vedieť. 5000 korún je tá výhra, ktorú dostaneš za to, že mi povieš, koľko vidíš kruhov na obrázku. Čo ešte chceš? Je tu pre teba sexy holka. Je tu pre teba sexy výhra. Plná peňazí. Wow. Wow. Niekoľko volajúcich. Už sme tu mali. Odpoveď, bohužiaľ, nesprávna. Tak sa sústredte. Není ich tam 17, ako sme počuli.
je to správna odpoveď? Za 5000 korún máš počítať kruhy. Nepočítaj znamienka našej blondinky. Tisíc korún. Ona ti ich nedá. Sice nepoputuje 5000 korún, ale sexy výhre nie je prehra. Preto si užite našu krásnu blondinku práve v tejto chvíli. A ideme ďalej. Ako som povedala, šanca bola posledná. A toto bolo správne riešenie. Počet kruhov, ktoré si videl na obrázku. 119. Ktoré sa nachádza v tajničke 3-krát. A 1500 korún je tá odmena za to mesto, ktoré je v tabuľke 3-krát. Ako ste videli a mohli počuť, Ostrava, kde je tam trik? Žiadny trik tam nevidím, žiadne zavádzanie, nič. 1500 korún. Za to počítaj náš kameraman. Čo počíta? Hľadá mesta. Neskoro na počítanie, chcelo sa vám spať, nechcelo sa počítať. Nech sa páči. Hľadajte v tajničke mesto, ktoré je tam 3-krát a dávam 1500 korún. Nedám ich nikomu z réžie, zo štábu, ani sebe. Chcem ich dať tebe. Sú pripravené pre teba, pre vás. Možno sa ukáže, že dievčatá vedia lepšie hľadať mestá. Možno, že páni sú borci v zemepise. Presvedčíme sa to, až keď budeme počuť hlas. Hlas volajúceho. Tak možno páni sa teraz nebudú sústrediť na tajničku, ale na našu krásnu sexy blondínečku. Na jej tele nenájdeš napísané 3-krát to mesto. A musíš len a len zavolať. Za chvíľu sa blížime ku koncu časomiery. Časový limit nám ubehne. Že si sa odvážil vysloviť to mesto. Tu v štúdiu? Z 1500 korún ste dokázali zo mňa vyťahnuť 3000 korún. Ale telefón stále nezvoní. Možno sa už dlhšiu dobu chystáš na nejakú erotickú masáž. 3000 korún. Z hora, z dola, z
Zľava sprava, ale nie našu blondinku, tajničku. Horúcich 5000 korún. Stále čaká na výhercu. Vytiahli ste zo mňa z 1500 korún 5000 korún. Ani takto s vami nič krát. Ty mi máš povedať mesto, ktoré tam vidíš 3-krát. Žiadny trik. Dobrý večer. Áno, vítam vás. Tak, mesto... Je to 3-krát Praha. Vynikajúco, gratulujem a 5000 korún je vašich. Vidíte, jak to bolo jednoduché? A ešte trochu erotiky. Krásna blondínka bude tančiť jen a jen pre vás.